Neuveríte, čo sa mi stalo. Madame Sopránová... Ani nepokračuj. Aj ja. Aj ty. Dvakrát. Dvakrát čo? To. Panička zrejme dobieha to, čo zameškala v manželstve. Zmeškala čo? Vyzerá to tak, že si postupne volá všetkých chlapov z personálu a obšťastňuje ich. Ako myslíte, sexuálne? Ako iba? A to ako funguje? To stačí ísť a zaklopať, alebo to berie podľa ABCD? Ty by si tiež rád? O čo by? Ty si určite ešte panic. Nie som. Ne? Teda... takmer. No na tebe si určite zgusne. Myslíte? Je to neskutočne náruživá ženská. Pokojne choď a popros. To je ako keby si žiadalo prémie. O kom to hovoríte? O Adele, že? Ale kdeže nie? Ale prosím vás, neklamte. Neklamem, hovoríme o sopránke. No, to vám tak uverím. Ona sa určite bude chcieť šmajchľovať v deň pohrebu svojho muža. Je to tak. Ale ja si to zistím a potom uvidíme. No. Kto sa bude smiať? Žiarlivý blázon.